ideme si urobiť svietiace lietadielko. Je to v skutočnosti obyčajné lietadielko urobené z polystyrénu, z drevenej kabínky a dreveného trupu. A aby nám to svietilo, dáme si tam nejaké ledky. Pretože ledky, to je to, čo svieti. Dobre, začneme robiť krídla. Krídlo urobíme z polystyrénu. Toto je 4 mm tzv. Extrudovaný polystyrén XPS. Kúpite to napríklad v stavebninách na zateplovanie okien. Dá sa použiť aj taký ten polystyrén, čo sa používa pod parkety. Najprv si odrežem rovnú hranu, aby som mal kde začať. A potom pomocou šablónky si odrežem presný tvar krídla. A teraz sledujte, ako sa správne reže podľa šablónky. Rezátko priložím tesne na okraj tej šablónky, držím ho kolmo a samotné ostrie ide veľmi, veľmi šikmo. Zarežem do polystyrénu a ťahám. Stále sa dotýkam tou plochou hranou. Mimochodom, toto je veľmi dobré rezátko, to sa mi nedávno podarilo zohnať. Je oveľa, oveľa ostrejšie alebo špicatejšie ako bežné rezátka na papier a oveľa väčšie riziko úrazu s takýmto ostrým rezátkom. Ale dá sa s ním rezať do oblúka. Sledujte ako. Znova priložím kolmo k tomu k šablónke a takto ťahám do kolečka. Fajn, máme to vyrezané. Tu som odbehol moc ďaleko od polystyrénu, ale stále mám šablónku na mieste, tak si to môžem opraviť, tie odrezky. Fajn, a mám parádne krídlo. A pretože som to držal správne, dostatočne šikmo, tak to krídlo nie je ani moc, jak sa to povie? To krídlo nie je ani moc chlpaté na okrajoch, je pekne odrezané. Samozrejme, vždy režeme na rezacej podložke. Keby ste to doma mamke rezali na stole, tak asi by nebola nadšená. Dobre, poďme urobiť druhé krídlo. Zase vyrovnám si tento rez. A to druhé krídlo by malo byť symetrické k tomu prvému. Ale ten polystyrén je z obidvoch strán rovnaký, takže odrežem to takto. Teraz si to skúsim otočiť tak, aby mi to išlo lepšie k ruke, nie ako predtým som sa trápil. Priložím kolmo k okraju, ostrie ide veľmi, veľmi šikmo a plynulým pohybom to ťahám okolo tej hrany a tu krátky rovný rez a mám urezané krídlo. Tu sme to tiež pekne urezali. Máme tu pár chlopkov, ktoré opravíme, urežeme a máme to hotové. Polystyrén dáme preč a okrem krídiel samozrejme potrebujeme aj smerovku a výškovku. Tu by sme si mohli urezať z takého istého polystyrénu, ale dozadu nám stačí oveľa, oveľa tenší polystyrén. Toto je obal na obed. Takže keď si doma donesiete obed z čínskej reštaurácie, tak môžete použiť ten vrchnák, samozrejme pokiaľ nie je okvapkaný sojovou omáčkou. Urobím si jeden pekný ostrý rovný rez, druhý, tretí, štvrtý a mám peknú doštičku, z ktorej môžem vyrezať výškovku. Pekná výškovka. Tu by som si mal urobiť značku, kde je stred výškovky. Ja si tu iba tak zľahka pichnem do toho stredu, aby mi tam ostali dve bodky. A toto je šablónka na smerovku. Nájdem tu nejaký pekný voľný rovný okraj. Odrežem takto, pekne do zákruty. A mám aj nádhernú smerovku. Takže teraz máme pripravené všetko na montáž lietadla. Krídla
keď spájame spolu, potrebujeme, aby mali nejaké vzopätie. Krídla na lietadle nie sú ploché. Sú takto k smerom dohora a je to preto, aby lietadlo pri lete bolo stabilnejšie. Keby sme mali krídla moc ploché, lietadlo sa nakloní na kraj a pretože obidve krídla sú rovnaké, tak jednoducho takto sklzne dole k zemi. Keby sme mali krídla moc vydvihnuté, tak lietadlo by moc sa takto kývalo z boka na bok. Preto musíme urobiť to spätie správne, pri našom krídle asi také 3 cm na jednej strane, aby to bolo hore. No a pretože tie okraje sme si zrezali pekne ostro do kolma, tak by bolo dobre si ich zbrúsiť, aby boli šikmé. Ak dovolíte, tu nám mám brúsnu kocku. Dám si krídlo na okraj stola a takto mierne zbrúsim tú hranu. Ale fakt nie je veľa, iba trochu. Aby som to mal po prilepení na tie 3 cm. Musím si stále sledovať, aby obidve krídla boli rovnako. Tu je predná strana krídla. A teraz veľmi dôležitý krok. Všimnite si, že ten polystyrén ako taký je pomerne ohybný materiál. Je tenký, má len 4 mm a keď to krídlo zaťažíme, napríklad silno ho hodíme, tak sa ohne a prípadne sa aj zlomí. A to my nechceme, potrebujeme to dáko vylepšiť. A na vylepšenie použijeme laminovaciu fóliu na dokumenty. To je presne to, kde sa dá medzi dve takéto fólie papier, strčí sa to do laminovačky a máte z toho jedálny lístok. Presne tieto fólie použijeme aj na spájanie krídiel, ale olaminujeme s tým nábežnú hranu a tým sa celé krídlo spevní. Tak, krok 1. Pripravíme si fóliu na laminovanie. Potrebujeme asi taký 5 cm prúžok. Tu si to priložím k tej podložke. Zoberiem kovové pravítko a tým istým orezávatkom si odrežem 5 cm prúžok. Fajn. A teraz pomocou pomocou žehličky, modelárskej žehličky, si ten prúžok prižehlím na spodnú časť krídla. V tomto momente sú obidve strany rovnaké, tak tá spodná strana je tá, ktorú si zvolím, že bude spodná. A vlastne nie, tam sme už nažehlili ten šikmý spoj, takže už vieme, kde je spodná strana. Žehličku mám nastavenú na 100 stupňov Celzia. Keby ste používali obyčajnú domácu žehličku, tak je to tá najnižšia teplota 1 bodka. Tak poďme lepiť. Máme obyčajnú tavnú pištoľ s bielou tyčinkou. Ak máte možnosť, nastavte si teplotu tavnej pištole na čo najnižšiu. Dokonca tie malé tavné pištole sú na lepenie polystyrénu lepšie, lebo menej hrejú. Dám iba malé množstvo lepidla do toho spoja, takto kšikmo. A teraz krídlo zdvihnem dohora a nejakým odrezkom polystyrénu zotriem preč prebytočné lepidlo. Tak. A teraz si nastavím tú správnu výšku krídla, akú chcem a počkám 45 sekúnd, kým to vychladne. Čakáme 45 sekúnd. Môžem si aj fúknuť, bude to rýchlejšie. Teraz máme krídlo vychladnuté, lepidlo na spoji a ešte nie úplne. A ideme pracovať na dožehlení tohto zvyšku. Narežem takto od stredu, od toho spoja, smerom dozadu urobím rez, aby som mohol tie uška prehnúť a skrátim si to zhruba na 1 cm. Pekne rovno. A aj na druhej strane 1 cm. A teraz tieto uška prežehlím na vrch krídla. Začínam takto odpredu a preložím. Odpredu a preložím. To isté na zadnej strane. Preložím, prižehlím, preložím, prižehlím.
a mám zo spodnej strany pekne urobené krídlo. A teraz to isté ideme urobiť z vrchu. Odrežem si 5 cm pásik. Prižehlím ho najprv z vrchu, pekne na stred. No a tým pádom, že ten vrch máme už zdvihnutý, tak musím to žehliť každú polovičku zvlášť. Tak, raz aj tú druhú polovičku, až pekne po tú stredovú čiaru. A zase môžem rozrezať alebo nožničkami odstrihnúť ten spoj. Skutočne asi by boli fakt lepšie nožničky. A skrátim to na približne 1 cm. Aby sme tam zase nemali priveľa materiálu a nebolo lietadlo zbytočne ťažké. A teraz vidíte, že ten stred krídla je veľmi pevný. Tu sme pevní, na okrajoch sme ešte stále ohybní. Tak si olaminujeme ešte nábežné hrany. Teraz si odrežeme 3 cm pásiky. Všimli ste si, ako si meriam šírku pásikov? Na tej podložke mám centimetrové čiarky. Stačí mi dať okraj fólie na jednu čiarku, odpočítam 3 cm, priložím pravítko a odrežem. A mám pekný 3 cm pásik. Tieto pásiky potrebujeme 2. Máme 2 pásiky. A ešte vám prezradím dôležité tajomstvo. Vždy, keď pracujete s týmito fóliami, treba si dávať pozor na to, ktorá strana je lepivá a ktorá nie. Lebo keby ste začali to žehliť naopak, tak sa vám pásik fólia prilepí o žehličku a to nechcete. Takže lepivá fólia je zvyčajne tá matná, taká drsná. To je tá lepivá strana. Z druhej strany je to lesklé, hladké. Už, jak to chytíte do prstov, to cítite. Ideme žehliť nábežnú hranu. Dáme ju od stredu krídla. Tu máme stred krídla aj začiatok pásiku. Tu sa mi to prekrýva približne 1,5 cm. Môžem si to položiť na podložku a nebudem to vo vzduchu žehliť. Prichytím si najprv konce pásika a teraz okraj žehličky dám na okraj krídla a takto to prežehlím na plocho. Tak, pekne mi to drží. A teraz ide tá najťažšia časť. Potrebujem to ohnúť pekne okolo hrany. Robím to tak, že priložím z vrchu a otáčam to. Teraz to môžem otočiť až na opačnú stranu. Tak. A mám pekne oboj strane olaminované krídlo. A rovnakým spôsobom urobím aj druhú stranu. Priložím fóliu, bodovo to prichytím na 2 koncoch a teraz pekne prižehlím podľa hrany krídla. Urobím ohyb, najprv iba na kolmo a potom na druhú stranu. Tak, a máme hotové parádne pevné krídlo. Odložíme bokom a ideme si pripraviť trup. Trup sa robí z lišty smrekovej s prierezom 3x3 mm a dĺžka je 26 cm. Znova si môžem na tejto doske odmerať 10-26 cm. Priložím si vzdialenosť a tu urobím rez. Okolo celej paličky si to takto narežem. Keď to mám narezané, ľahko sa to ulomí a ten konček si zabrúsim, nech je krajší. Fajn.
Teraz na trup prilepíme výškovku a smerovku. Najprv výškovku, ja si ju takto pekne upravím. Máme tu dve bodky, kde je stred, ale ja si tu robím značku, že pokiaľ mi asi siaha tá výškovka a dám si lepidlo na ten trup. Teraz do toho lepidla osadím výškovku a stále si sledujem tie značky, že som pekne v strede a je vodorovne. Prebytočné lepidlo zo spodu utriem kúskom polystyrénu. Odrezkov mám dosť, veď som ich práve odrezal z krídla. Rovnako prichystám si ešte jeden krajší odrezok. Výškovku, toto je smerovka. Smerovku prilepíme kolmo na výškovku a musí presne v smere trupu, aby nám lietadlo nelietalo krivo. Nanesiem si lepidlo, môžem ho tam dať aj viacej. Priložím ho na výškovku a polystyrénom utriem prebytočné lepidlo. Tak. A ešte stále mám čas, pokiaľ je to lepidlo horúce, si upraviť ten smer a stále si kontrolujem takýmto pohľadom z vrchu, zozadu, spredu, že výškovka a smerovka sú kolme a zároveň smerovka mi ide pekne v ose trupu. Nechám chvíľu vychladnúť a môžeme pokračovať ďalej. Tu máme trup, to je kabína, ktorú chceme pripevniť na trup. Tu je presne doraz, kam príde ten trup. Asi najšikovnejšie bude, keď si znova urobím značku, pokiaľ mi siaha kabína, nanesiem lepidlo na trup a teraz ho vložím do kabíny, zatlačím a znova zotriem preč prebytočné lepidlo. Tak, a ešte to znova zatlačím. Keď nám trochu lepidla ostane na tej kabíne takto bokom, ono sa dá pomerne pekne olúpať. Tak tlačím chladne a vyzerá to byť pekne prilepené. Fajn, a teraz mi ostáva už len prilepiť krídla. No a tie lepím rovnako. Zase urežem si ten odrezávací polystyrén, aby som mal pekný nástroj na odstraňovanie prebytočného lepidla. Pozriem sa, pokiaľ siaha krídlo, vlastne siaha až po koniec kabíny. Dám si sem väčšie množstvo lepidla. Tá väčšie nie je taký pekný pásik po celej dĺžke trupu. A to krídlo vtlačím do toho lepidla, silnejšie pritlačím. Pozor, keď to vám vkladáte, dávajte pozor, kde je predná hrana krídla, nábežná. Teraz si to pozriem zo spodu, vidím, mám tam prebytočné lepidlo, utriem ho preč. Pozriem si to z vrchu, že naozaj je krídlo kolmo na trup. A pozriem si lietadlo spredu, že obidve krídla sú pod rovnakým uhlom. Tak, teraz vám to ukážem presne do kamery. Takto symetricky má vyzerať to lietadlo zo všetkých strán rovnako. Fajn. A vlastne máme skoro hotové, už len potrebujeme namontovať svetielko. Naše ledky sú napájané z batériek typu CR2032. Sú to 3V litiové batérie, pokiaľ si dobre pamätám. Sú jednorázové, na nešťastie nedajú sa nabíjať. Jedna taká batéria z ledkov vydrží aj niekoľko dní svietiť. LED diódy sú 5 mm. Čo potrebujeme vedieť je, že dlhšia nožička na dióde, tu ju takto ukážem, dlhšia nožička je plus na batérii, tu je označenie plus. Takže takto ju napojím,
No a voilà, máme zelenú blikajúcu diodu. V skutočnosti môžeme použiť aj inú diodu. Napríklad tu máme takúto pestrofarebnú, alebo máme jednofarebnú oranžovú diodu. Táto je nádherná, ale pre náš projekt použijeme túto blikajúcu pestrofarebnú teraz. Diodu nastrčím na baterku, vložím to do trupu, do kabinky. Tu mám presne na to urobený výrez a celé to zafixujem lepiacou páskou. Napríklad touto peknou zelenou lepiacou páskou. Ešte raz, chytím si diodu, chytím si baterku, priložím lepiacu pásku, ktorá sa mi točí a takto to škaredo omotám. Toto si odrežem, lebo je to škaredý koniec a pekne to utiahnem. Keď budeme chcieť vypnúť diodu, tak jednoducho ju odlepíme a rozoberieme to. Ešte raz. Tak a lietadlo je hotové, ale takto je to obyčajné škaredé lietadlo a my chceme predsa vyrábať pekné lietadlá, tak je čas ho nejakým spôsobom skrášliť. Dá sa skrášliť lepiacimi páskami. Pozor, nedávajte tam veľa pásky, lebo bude zbytočne ťažké. Takže urobím si napríklad na výškovke pekné dva zelené pruhy. Z vrchu prilepím pásku, obrežem rezátkom, hop, prilepím, obrežem a hneď to má taký športovejší vzhľad, alebo táto široká baliaca lepiaca páska je veľmi tenká, je oveľa ľahšia a veľmi sa nám hodí na dekoráciu. Keď nájdeme koniec pásky, môžeme si znova urobiť dva pekné farebné pruhy na krídle. Tak, to si pracujeme. Prilepím to na krídlo, zľahka pritlačím. Otočím si ho z druhej strany. Tu vpredu to iba odrežem. A tento pruh lepiacej pásky si prelepím aj zo spodnej strany. Odrežem si to asi tak 0,5 cm od okraja a zahnem na okraj. No a máme nádherný zelený pruh. Na druhú stranu budeme si zelený. Je to modrý pruh, nedajte sa oklamať. A na druhú stranu si tiež môžeme urobiť modrý pruh a budeme mať pekné pruhované lietadlo. Opatrne, keď sa nám pokrčí tá páska ako teraz, tak radšej ju odlepím a urobím to znova, lebo pokrčené lietadlo moc dobre nelieta. Ešte raz. Priložím to pekne rovno a snažím sa, aby sa mi nepokrčilo. Prednú stranu orežem nakrátko a zadnú stranu prehnem cez okraj a vlastne mám tu iba taký malý kúsok, tiež ho takto prehnem cez okraj. A lietadlo by nebolo kompletné, keby na sebe nemalo písmenka. Môžeme si tam napísať, čo len chceme. Ja si na všetky lietadlá píšem RA 100, ale úplne postačí, keď si sem napíšem iba RA. To nám stačí. A poďme sa teda pozrieť, ako takéto lietadlo lieta. Poďte za mňou, ukážem vám tajný priestor na svietiace lietadlá. Tu máme tmavú chodbu, vylezieme na schody a poďme na to. Lietadlo lieta, trochu mi točilo do ľavej strany. Keď mi lietadlo točí do ľavej strany, viem to vyriešiť tak, že pravé krídlo na konci mierne vyhnem dohora a tým pádom, keď to bude
letieť, tak sa mi bude pravé krídlo nakláňať dole, takže vyrovnáme let. Skúsme ešte raz hodiť a letí nádherne. Tak, naše lietadlo je hotové. Poďme sa pozrieť, ako lieta. Ďakujem, to bolo všetko.